Dnes vám ukážem 3 funkcie v Canve, ktoré vám uľahčia prácu a ušetria čas pri písaní e-kníh. Ja ich využívam pri vytváraní vlastných e-kníh, plánovačov a iných digitálnych produktov. Funkcie vám budem ukazovať na bežných šablónach, ktoré som našla v Canve. Pri e-knihe je dôležitý nielen obsah, ale aj to, ako e-kniha vyzerá. Hneď ako začnete svoju e-knihu vytvárať, zapnite si okraje alebo pravítka a vodiace čiary. Choďte do súbor vpravo hore, kliknite na nastavenia, zobraziť pravítka a vodiace čiary, zobraziť okraje. Pravítka a vodiace čiary sa vám zobrazia hore a naľavo. Chyťte a potiahnite vodiacu čiaru tam, kam potrebujete. K tejto čiare budete zarovnávať nadpisy, text aj grafiku, tak ako v tejto príkladovej e-knihe. Čiara sa automaticky zobrazuje na stránke, ktorú práve upravujete. A už sa vám nestane, že texty alebo iné prvky budú na každej strane zarovnané na inom mieste. Vodiacu čiaru si môžete umiestniť aj na druhú stranu, hore alebo dole na stránku. Odstránite ich jednoducho vrátením na pôvodné miesto. Ak pripravujete súbor do tlače, zapnite si okraje. Súbor, nastavenia, zobraziť okraje. Za túto hranicu by ste nemali pridávať žiadny dôležitý text ani grafiku. Obrázky, ktoré sú len pozadím a veľkosť ich orezania nie je dôležitá, môžete. Mne osobne sa tieto okraje zdajú príliš široké. Na jednu stránku sa potom zmestí málo textu. A preto používam vlastné nastavenia pomocou vodiacich čiar. Mnoho mojich zákazníkov si e-knihy tlačia na bežných tlačiarniach doma a je to v poriadku. Keď som začínala s písaním e-knihy, táto funkcia v Canve ešte neexistovala. Musela som pridávať čísla strán ručne. Dnes čísla strán do celej e-knihy pridáte jednoducho niekoľkými kliknutiami. Kliknite na text vľavo menu, čísla strán. Ako si môžete všimnúť, čísla strán sa pridali na všetky stránky. Pri pridávaní čísiel strán si môžete vybrať, v akom budú formáte, iba čísla, strana plus číslo, alebo koľkatá strana z celkového počtu to je. Rovnako si môžete vybrať, na aké stránky chcete čísla pridať. Ja vždy vynechávam úvodnú stránku, pretože tam čísla strán mať určite nechceme. Ak zmeníte veľkosť, font písma alebo presuniete číslo na iné miesto, napríklad do stredu, kliknite na použiť vlastnosti na všetky stránky a čísla budú v celej e-knihe rovnaké. Výborné je, že pridané čísla strán nie sú statické. To znamená, že sa budú prispôsobovať úpravám. Ak niektorú stranu vymažete, poprehadzujete, čísla strán sa automaticky prepíšu. Výborná funkcia nielen pri e-knihách je zobrazenie mriežky v pravom dolnom rohu. Kliknite a uvidíte celú e-knihu naraz. Je to výborné na celkové zhodnotenie vzhľadu. Hlavne ak máte v e-knihe veľa strán ako ja. Moje e-knihy Ako predávať na Etsy a Ako funguje Pinterest majú viac ako 90 strán. Celkový sprievodca pre tvorcov má viac ako 200 strán. Preto túto funkciu pre celkové zobrazenie využívam veľmi často. V tomto zobrazení sa stránky jednoducho presúvajú, ľahko sa pridávajú nové na konkrétne miesto, alebo napríklad tu, alebo sa len scrollovaním presuniete na tú stránku, ktorú práve potrebujete. Dvakrát kliknete a dostanete sa na vybranú stránku. Opäť kliknite na mriežku a zobrazí sa vám celá e-kniha. Toto boli moje 3 najobľúbenejšie a najpraktickejšie funkcie, ktoré mi pomáhajú pri písaní e-kníh v Canve. Ak chcete aj vy napísať vlastnú e-knihu, mám pre vás ďalšie tipy v kompletnom videokurze Ako vytvoriť e-knihu v Canve.
Za 52 minút vám ukážem konkrétny a jednoduchý postup, ako vytvoríte svoju prvú aj ďalšie e-knihy. Odkaz nájdete dole pod videom. Ak máte otázky k tvorbe a predaji digitálnych produktov, napíšte mi ich do komentára.